Dobré ráno z Gruzínska, moje meno je Maťo a toto je môj prvý deň v Gruzínsku. Niečo pred 5 ráno, tu na letisku v Bratislave a idem odovzdať takto pekne vaky na nadrozmernú batožinu. Nastupujeme do lietadla. Hlasím sa z Kutaisi. Pristali sme v pohode, konečne. Pripol som sa k nejakým Slovákom. Tento transfer nás ide odviesť do Mestie. Auto sme takto krásne naložili a môžeme štartovať. Prestávka na pumpu. Toto za mnou je pumpa, hej. LPGčko dopúšťajú. Za 1,39 gruzínskych lári, ako zadarmo. Šťastne sme došli na ubytko. A tu je nejaká kuchynka. Vysušili žiarky a zajtra môžeme šlapať. Dobré ráno z Gruzínska. A to nejako vyzerá. Lyže nahodené a šlapem niekde tam hore a ešte vyššie. Začínam vstúpať pekne hore na lyžiach. Tam vidno lyžiarske stredisko nad Mestiou. Lyže som dal na chrbát. V tomto lese je to extrémne, ale že extrémne strmé. Ale už len nejakých 200 výškových vychádzam z lesa. A tam by sa to malo otvoriť. Trošku som netrafil stopu, sa brodím snehom, ktorý je po kolená. Krásny výhľad na tieto nuldy podľa všetkého. 4800. Psík, čau. 2300, 400. Posledná chata. Cca 2400. Psík stále predo mnou. A potom to hrebení pekne. Pôjdem hore. Chata bude asi zavretá. Odtiaľ idem, tam je tá chatka. Táto dolina je akože neskutočná. Tam to riadne popadané také splázy. Tak, ja som hore v 2700. Toto sú jazerá Korudy Lakes. Koncom leta som tu bol na bicykli, presne na tomto mieste. Po týchto cikcakoch idem hore až tam niekde. 2900. Toto asi otáčame. Na týchto špáratkách jedine takto ísť dole. Celkom to ide. Ale ten sneh je taký, že na vrchu je taká škrupina a totálne to brzdí. Aj pred nami, čo išli na širších lyžiach, tak len tu robili zákruty v tom najstrmšom. Ale výhľady sú krásne. Fú, tak tu bolo pekne snehu. No a dole už len po takejto cestičke, ktorá je fajne vysnežená. Treba však dávať pozor, lebo tu tiež niekde občas trčia skaly. A v lete som šiel stadiaľto na bicykli hore aj dole. Je to super, ľudí tu vozili na tých autách terénnych a my sme to pekne šli na bajku. Tam dole je už aha letisko v Mestii. Tak týpek nás zobral na aute. Tu máme lyže a náš psík. Ahoj! Aha, on ide s nami. Modrý, kývaj!